Vidí nás niekto poprvýkrát dnes. Takže vy, von! My sme si minule niečo rozohrali, chceme to dohrať. Naozaj, je to pravda. Dobre, tak pre vás máme taký krátky úvod, to je jediná nacvičená časť dnešného večera. Juraj Šoko Tabaček veľmi rád povie to, čo sa naučil, aj si to sám napísal, aj si to sám naučil. Dobrý deň, dámy a páni, Lukáš má večer, ale pochopte, my väčšinou večer hrávame. Ale je tu to má, tak berieme to. No. Každopádne máme nacvičenú časť a to je úvod. Áno, ten sa vždy opakuje, je viac menej, ale to pochopíte. Máme motto, to znie trápne, ale dlho. Čo zatiaľ môže byť zábavné, o hodinku pochopíte, hej, čo to znamená. Zvykneme hovoriť také svoje dve vety. Tá prvá znie, priatelia, ak niečo, čo sa stalo na javisku, je zábavné alebo smiešne, tak sa prosím smejte. Teraz to nemusíte siliť, ale ďakujem. V prípade, že niečo, čo sa stalo na javisku, je zlé alebo trápne, tak prosím tlieskajte. Sa z potlesku iba tešíme. Zabudáme, prečo tlieskate. Máme poslednú vetu, ale pred ňou ešte spomeniem niekoľko predposledných. My väčšinou hráme do úplného vytratenia diváka, áno. V tomto prípade bude trvať veľmi dlho. Ale až ten posledný divák pochopí, čo znamená naozaj dlho a trápne. Ďakujeme. Niekedy hráme prepáč do posledného vytretenia herca. Veľakrát sa herec ani nedostaví, no ale... Ešte zvykneme hovoriť, že hráme väčšinou 3 scénky, ktoré môžu byť 2 alebo 4, hrali sme aj jednu a teraz to aj 5. Je to také železné pravidlo. Ďalej zvykneme hovoriť, že naozaj to, čo budete počuť z tejto strany, je jediná kultúra, ktorú dnes dostanete. Pretože my nie sme niečo schopní. Ešte hovoríme, že ak máte radi pointu, tak nie sme váš typ divákov. Ak by sa nejaká vyskytla náhodou, tak si ju nechajte, uchovajte. Hneď ju uchopte, ak by sa nevyskytla, tak si nejakú burčte. Je fantastické, že sa smejete zhruba za každým 5. slovom. Myslím, že v tomto trende treba zotrvať, pretože ono nie je ani dôležité, či som pochopil, alebo niečo sa stalo smiešne. To, že sa smejete, je dôležité. Vlastne za tú atmosféru si môžete sami.